Vítam vás pri mojom ďalšom gameplay, tentokrát to bude gameplay na hru Ballistic, čo je free-to-play hra, ktorú nemusíte stiahovať, hráte ju rovno vo svojom prehliadači. A prečo som si vybral práve túto hru? Sú na to dva dôvody. Keďže dnes to bude téma hackery a ja som chcel natočiť teda Ballistic, nejakú prvé pocity a tak ďalej. A narazil som tu na jedného hackera, ale ten tam bude až po chvíľke. Tak som teda vybral tento let's play, teda gameplay. Teda skôr nie nič moc, ale tak je tam ten hacker, takže také pre znázornenie. Tohto neviditeľného vedľa mňa som tam vôbec nevidel, som sa sústredil na mierenie. Všimol som si až potom, ani on mňa nevidel, takže to je dobré. No, dnes to teda bude téma hackery v hrách, ale ešte predtým, ako začneme, tak by som chcel teda povedať, že v popise máte teda odkaz na túto hru. Táto hra je fakt skvelá, na konci by mal byť aj package, ktorý som dostal presne po tejto hre a otváral som ho tam. Neviem teraz, čo som tam dostal, myslím, že nejakého vojačika na 3 dní odomknutého. Takže môžeme sa do toho vrhnúť. Dobre, takže dnes to bude teda, ako ste už z názvu videa si určite všimli, tak to bude hackery v hrách. Táto téma, ja som na ňu prišiel tak, že som proste si večer sadol pri telku a tam bola nejaká reklama na ten World of Tanks a ja som si tak povedal, že som si spomenul na Call of Duty a vtedy mi doplo v hlave, že v Call of Duty je dosť hackerov. A tak som si povedal, že teda spravíme tému hackery v hrách. Takže prvý bod tu mám, čo si o hackeroch myslím. O hackeroch tentokrát to bude také dosť hejtovacie, pretože ja hackerov úplne nenávidím. Väčšinou sú to malí kidi, ktorí tú hru proste nevedia hrať. Samozrejme, že niekedy sú to aj nie že deti by boli nenormálne, ale proste starší ľudia, ktorí hackujú a toto ma fakt štve. Takže podľa mňa oni hackujú pretože tú hru nevedia a keďže tú hru nevedia, ale tá hra ich baví, tak si zapnú hacky a idú do toho. Pochopím, keď niekto chce na YouTube nejaký trolling natočiť alebo ukazovať hacky, aj keď ukazovať hacky, tak to je tiež troška blbé, pretože potom viacej ľudí si tie hacky stiahne, hej. Ale to teraz nechajme bokom. Pochopím, keď niekto na YouTube chce natočiť nejaký trolling, kde troluje ľudí hackmi a proste snaží sa natočiť tie reakcie tých ľudí. Videl som už dosť takých videí, tie videá sa mi páčia, hej. Ale to je asi jediná verzia, kde sa mi páčia hackery. No. Ďalej tu mám, prečo to robia, prečo hackujú. Ja už som to teda spomínal, pretože oni tú hru väčšinou nevedia hrať a potom si povedia, že keď si zapnú nejaký speedhack alebo wallhack alebo takéto blbosti, tak to proste budú vedieť, teda myslia si, že to budú vedieť, ale stretol som sa už aj s pár hackerami, čo mali speedhack, wallhack a čo aj aké hovadiny ešte a mal skóre 5 na 20, hej. Takže niektorí hackeri to nevedia ani s hackerami a to už je dosť smutné. Ale to už nechajme bokom, ja tiež nie som v tom nejaký profík, hej. No. Príklad hackera, no tak ten budete vidieť v tomto videu, presne som sa dostal na tú scénu, kde ma zastrelil s tou brokovnicou. On tam príde, ja do ňoho strieľam, ja neviem, že či je tá zbraň blbá, alebo on je úplne blbý, ale proste netrafiť, aj tu, kde, čo je, ako je, čo, kde je, on mal určite nejaký speedhack a to už sa potom nedalo, boli tam ďalší traja. Potom som po ňom aj nejak strieľal, ale nejak to nepomáhalo a teraz to budem myslím, ak som po ňom strieľal. On tam tak vybehne a budem strieľať presne do ňoho, vystrieľam do ňoho zásobník a ani ho to nehytne, takže... Prečo ma hackery v hrách štvú? Štvú ma pretože ľuďom kazia skóre. Keď napríklad nejaký človek sa konečne v tej hre vytrénoval, hral ju dlho, už konečne zistil, že to vie a chce si dať, ja neviem, Call of Duty, presne o tomto hovorím, aha.
No tak to ešte nebolo to, čo som po ňom strieľal, to bude až potom. Chcú si dať v tej svojej hre nejaký Moab, v príklade Call of Duty Modern Warfare 3, Moab alebo Nukleár v Black Ops 2 a proste on tam príde a všetko je v prdeli, hej. Takže oni kazia to skóre tým ľuďom a proste je to... Proste ma štvú, ja neviem ako to máte vy, napíšte to do komentárov, ale mňa štvú jak svinia. Čo s nimi robia vývojári hier? No, ja viem o tom, že na Call of Duty Ghosts, neviem či to tak funguje už, teda neviem či to tak ešte stále funguje, ale viem, že v dobe keď tá hra vyšla, tak proste si Infinity Ward a tí, čo robili na Ghostoch, teraz neviem, kto to bol. Infinity Ward to bol, nie? Áno, myslím, že to bol Infinity Ward. Nechcem teda klamať, pardon, ak som povedal zle, ale mám taký pocit, že to bol Infinity Ward. A tam ich bolo veľa, takže... Počkaj, ja tu mám Call of Duty Ghost. Originálku, tak ja to pozriem. No, je to Infinity Ward a je ich tam ešte veľa, ale proste hlavná vec, že je to Infinity Ward. No, čo s nimi oni robia? Ja viem, že v Call of Duty Ghosts, teda neviem, či to tak ešte funguje, fakt neviem, ale viem, že keď tá hra teda vyšla, tak oni spravili jeden veľký server, na ktorý automaticky pripájalo všetkých, ktorí si stiahli. Oni to spravili hacky. Oni to spravili tak, že sledovali, ja neviem chvíľu, neviem koľko to bolo, asi týždeň alebo 2, sledovali, kto si stiahne tie hacky, tie niky a informácie o ňom, ja neviem, či to zapisovali alebo čo. A proste oni potom spravili jeden veľký server, naprogramovali to tak, aby tých hackerov pripájalo na ten server a nie medzi normálnych poctivých hráčov, hej. Takže to bolo vlastne hacker proti hackerovi, ich to potom prestalo baviť a možno, že aj hackovať prestali, možno, že prestali hrať tú hru. No. To je asi tak všetko, čo s nimi vývojári hier robia. Neviem, či to je niekde na Battlefieldku, mne sa zdá, že to je na Battlefieldku, ale nechcem klamať. Hej, možno, že je to na 4, ale fakt ja nechcem klamať, ja sa moc Battlefieldov nevyznám, ja som skôr taký kotkár, takže... Samozrejme, že zahrám si aj Battlefield, mám kamoša, ktorý je úplný blázon do Battlefieldov, takže keď príjem ku nemu, tak samozrejme Battlefield 4, PlayStation 4 a ideme na to. Ale... Takže ja Battlefield nejak moc nevyhľadávam. No, takže to by bolo asi všetko. Ja teda dúfam, že sa vám toto video páčilo, pokiaľ áno, hoďte sem like, pokiaľ nie, tak dajte dislike, ale napíšte mi prečo, čo by som mal vylepšiť. Napíšte mi do komentárov, čo si myslíte o hackeroch. Ešte by som sa chcel ospravedlniť, že v minulom videu som vravel, že videá budú vychádzať každé 4 dní a toto vyšlo až o nejaký týždeň, ak nie viac. Ale ja som vôbec nemal čas. Som prišiel domov o 3:00 zo školy, som prišiel domov o 3:00 a to už bola skoro tma. Musel som ísť ešte s mojím psom vyvenčiť ho do parku, čo ja viem aké blbosti ešte a už bola úplne tma a už som potom na to nemal náladu, ale teraz výnimočne, keďže je dneska Mikuláš, tak v škole to nebolo také hrozné, tak som prišiel domov, dokonca som si opravil konečne známky z geografie, teda neopravil, stále mi vychádza 3, ale stačí mi 1 jednotka a už 2 pohodička, takže už to mám opravené, aj keď to who the fuck cares, ale tak to je jedno. Tak teda adios.